keeping in the crowd amongst ourselves. We the only motherfuckers getting it and no one else. So let's take the train, drive really far away. We ain't never gonna stop, we ain't never gonna stay. Circled across the sky, are you and I? Now how hard do I have to try to find somebody like me? That was more like me, cause I feel like giving up on. We can zip cord across the sky, are you and I? Do lesa pôjdeme len tí, čo majú dobré gumy, dobré obutie. Ty pôjdete ako partia so mnou, takže potom trošku sa občerstvíte, uvoľnite a ideme. Môžete? Tak vás vítame na tej našej spoločnej večeri. Na tom ukončení toho nášho Land Rover zrazu druhého. Geniálneho. Dúfame, že sa vám ľúbil a že budete spokojní. Okay. Budúci rok budeme zase robiť preto všetko, aby to bolo stále lepšie a lepšie. Dúfame a veríme tomu, že prídete aj ďalší rok.
Na zdravie. Ďakujem, že som tu mohla byť. Ja som tu prvýkrát a ja som natešená a prídem sem aj na budúci rok. Teším sa a ďakujem organizátorom. Super, báječné, perfektné, životný štýl, Land Rover.